Dobrý den, vítejte na webináři Skoncujte s papírem z Webflow. Dneska netradičně ve třech a vlastně za dvě řešení. Za to první, za Webflow bych tady rád uvítal Lucii Lackovou, partnership manažera společnosti Webflow. Dobrý den. Za Business Central bych tady rád uvítal Michala Petrželku, šéfa naší Bizeps divize. Ahoj Michale. Ahoj. Tak, na začátek asi, abychom si představili vlastně obojí, o čem tady dneska budeme mluvit, nebo té spolupráci. Lucio, představíte nám nějak v krátkosti váš produkt Webflow? Tak dobrý deň ešte raz, určite veľmi rada. My sme vlastne z Webflow na trhu od roku 2019 a spolu s naším tímom sa venujeme vývoju cloudovej aplikácie, ktorá slúži na digitalizáciu účtovnej agendy. My ako firma neposkytujeme účtovníctvo, ale fungujeme ako nadstavbové riešenie nad účtovné systémy. Okrem digitálneho obehu dokladov dokážeme vlastne z Webflow zabezpečiť aj vyťaženie dokumentov, ich schválenie, plnohodnotné zaúčtovanie, takisto aj archiváciu a dnes dokonca už aj platby. A takisto veľkou novinkou tento rok je vlastne aj správa firemných výdajov. Na začiatok prezradím, že je to vlastne náš spoločný produkt s Českou sporiteľňou. A pre divákov, poslucháčov, ktorí nevedia, tak Webflow je vlastne zainvestované šťastie aj Českou sporiteľňou v rámci programu SeedStarter. Takže asi toľko na úvod a možno ešte spomeniem, že v dnešnej dobe, alebo teda v aktuálnom čase máme viac ako 5500 klientov z rôznych krajín sveta a našim hlavným motom je, že účtenky patria do Webflow a nie do kapsy. Paráda. Díky moc za úvod. S tím, že Webflow funguje jako ne nadstavba, ale spolupracuje s jinými systémy. Proto tady dneska jsme. Tady to budu směřovat na tebe, Michale. My máme konektor na Webflow pro Business Central. Zkus nám o něm něco říct na úvod. Jasně, jednak Webflow, jednak Business Central jsou obojí cloudové aplikace a my jsme i v tom konektoru zohlednili to, že by to mělo být maximálně bezobslužné pro nějaké uživatele, kteří s tím systémem pracují, nemusí vytvářet nějaké soubory, někde něco exportovat, někde jinde něco importovat a tak dále. Chceme, aby to bylo moderní a protože máme tu možnost a na obou stranách máme API dostupné, tak využijeme plného potenciálu API. To znamená, jednak z Business Centralu synchronizujeme všechny relevantní nastavení a číselníky do Webflow a jednak samozřejmě z Webflow ty vytěžené dokumenty stahujeme do Business Centralu, kde jsou tyto doklady vytvořené a uživatel s tím pak už má v Business Centralu minimum práce. Takže za nás hlavní důraz byl kladen na ten komfort uživatele, maximální automatizace, minimální prostor pro chyby a využít potenciálu obou těch systémů. Super, díky moc za úvod. Já bych se teď asi trošku víc zastavil u Webflow, potom se trošku techničtěji podíváme na to, jak to vlastně funguje, to propojení v Business Centralu. Na to konto se zeptám, pro jaké typy firm se Webflow hodí nejvíce? Webflow sa prakticky hodí asi každej firme, ktorá sa s nejakým spôsobom trápi s účtovnou administratívou alebo agendou ako takou. To znamená, že všade tam, kde sa kopia fyzické doklady, šanony alebo neporiadok na stoloch, prípadne všade tam, kde vlastne tie firmy potrebujú zabezpečiť nejaký schvaľovací proces, prípadne ak je tam vlastne problém aj logistika nejakých platieb, alebo práve ako som spomínala v úvode, správa zamestnaneckých výdajov. Takže bez ohľadu na to, či je to zákazník typu účtovná kancelária alebo zákazník, ktorý má internú účtáreň svoju, tak dokážeme vlastne pomôcť v širokom spektre. Primárny princíp, alebo teda výhoda Webflow vlastne spočíva v tom, že sa hodne urýchľuje tá práca, či už účtovníkom alebo manažérom v závere. Jasně. To bude ten největší přínos, teda hádám Webflow, protože to je samozřejmě další otázka, kterou tady mám. Jaké jsou největší přínosy Webflow? Tých prínosov je dneska už vlastne celá rada, ale keď to mám nejak tak dať do nejakej kostky, tak v podstate firma z Webflow dokáže kompletne prejsť s celou agendou účtovníctva do toho digitálu. To znamená od procesu zberu tých dokladov, pretože dneska fungujú, alebo dá sa ten zber dokladov podchytiť rôznymi spôsobmi, či už cez zberné adresy alebo cez mobilnú aplikáciu, ktorou sa vlastne dá dokument naskenovať, prípadne sa dajú prepojiť rôzne externé úložiska. Pokiaľ sa samozrejme jedná o zákazníka typu účtovná kancelária, tak oni fungujú s tými zákazníkmi trošku na inom princípe, že si zdieľajú doklady cez rôzne platformy. Takže sa tieto platformy dajú z Webflow rôznym spôsobom prepojiť. To znamená, zrýchli sa komunikácia, odbaví sa v podstate tá hromada tých papierov a všetko to beží v digitále. No a samozrejme,
Nahradzuje sa samozrejme tá manuálna práca pri prepise dokumentov ako takých. To znamená, my to nahrádzame aj vyťažovaním prostredníctvom nášho partnera Rosum. Máme to integrované priamo vo Waveflow. To znamená, prostredníctvom tohto riešenia od spoločnosti Rosum vyťažujeme doklady, to znamená účetní s nimi potom môžu ďalej pracovať, nemusia ich prepisovať manuálne tak, ako boli zvyknuté kedysi. No a samozrejme, keď sa pozrieme na tú druhú stranu z pohľadu manažéra, tak ten je schopný mať lepšiu kontrolu nad nákladmi skrz to, že dokáže dokumenty vo Waveflow schvaľovať. Jednak je to dnes možné cez aplikáciu webovú, ale zase na druhú stranu môže schvaľovať aj cez aplikáciu mobilnú, takže má vlastne v podstate kedykoľvek doklady po ruke a dokáže sa k ním dostať, skontrolovať a podobne. Je možnosť samozrejme tú kontrolu nákladov podchytiť aj cez tvorbu nákupných objednávok, ktoré sa následne párujú aj s objednávkami, teda párujú sa s faktúrami. No a samozrejme, ako som spomínala v úvode, je možné dnes už záväzky alebo teda faktúry platiť aj z Waveflow, respektíve tie platby, tie statusy o platbách sa prenášajú pri prepojení s bankou aj do Waveflow, takže to je tiež ako veľké uľahčenie. Samozrejme, a správa tých zamestnaneckých výdajov, nakoľko je to vlastne produkt, ktorý vznikol relatívne nedávno. Ako som spomínala, je to náš spoločný produkt s Českou sporiteľňou. On sa v podstate viaže na bankové účty Českej sporiteľne, kde ku každému takémuto účtu si môžu zákazníci vlastne poptať od Českej sporiteľne platobnú kartu, ktorá znie na meno istého zamestnanca. Následne, ak ten zamestnanec narába s firemnými peniazmi, tak môže túto kartu použiť. Ako náhle vlastne ten zamestnanec zaplatí za nejakú transakciu u obchodníka, tak behom chvíľky dostane do mobilnej aplikácie práve výzvu na to, aby ten dokument do aplikácie nahral. Ako náhle on ho vlastne nahrá, tak potom beží štandardnou cestou spracovania do Waveflow, to znamená vyťaží sa, schváli, prípadne ho účetní zaúčtujú. No a veľká výhoda toho v závere na konci mesiaca plynie práve pre tých účtovníkov, pretože vidia vlastne kompletné vyúčtovanie tej platobnej karty za konkrétneho zamestnanca a vlastne odbremenujú to od toho, aby ona musela naháňať tých daných zamestnancov, že jej nedali nejaké dokumenty, prípadně doklady, které chýbají, účtenky a podobně. Takže nějaký komentář? Určitě. Třeba tady je důležitý i přímo v tom sběru dat. Často do těch účetních dat je potřeba dostat informaci třeba o středisku, kam ten člověk patří, aby ta účetní potom nedělala detektiva, nepobíhala po firmě a nezjišťovala, ke kterému středisku daný účet jakoby patří. A tím, že se to vyřeší přímo třeba v té mobilní aplikaci při sběru těch dat, tak vlastně ta práce je vyřešená rovnou při sběru těch dat a účetní už jenom vlastně zkontroluje, zreviduje ty účetní data a může účtovat. Jasne. Presne tak. Zároveň tam funguje aj veľmi dobrá vec, kedy v podstate zamestnanec, môže sa stať situácia, že zamestnanec platí tou kartou treba aj osobné výdaje, to znamená príde na benzínku, kúpi si alebo natankuje do firemného auta a časť z toho je v podstate ako jeho súkromný náklad, tak pri nahrávaní tej účtenky si môže vlastne zvoliť, ktorá časť nákladov je súkromná, ktorá časť nákladov je vlastne za firmu. Takže veľmi šikovné riešenie. Jak som spomínala, znie je to na meno, takže účetní má vynikajúci prehľad na konci mesiaca, kedy vlastne čo chýba. Hlavne ten zamestnanec, ak ten dokument nenahrá, tak jemu chodia notifikácie pravidelné, že tam nejaký dokument chýba, takže v podstate ho to bude tak trošku možno otravovať, ale to chceme z pohľadu účetníctví vlastne docieliť to, aby tie dokumenty boli vlastne dodané na čas a v nejakej spoľahlivej kvalite a hlavne, aby ich účetní dokázala vlastne na čas aj spracovať. Čo sa týka nejakých ostatných benefitov, tak určite neodmysliteľný benefit Waveflow ako takého i taký je v podstate archivácia, vrátane plnohodnotnej auditnej stopy. Dnes sa dajú vlastne každý dokument sa dá ošetriť aj časovým razítkom, bez ohľadu na to, či je to PDF alebo obrázok, to znamená JPEG, TIFF alebo ostatné formáty. To znamená, že účetní môžu kompletne zahodiť z Waveflow šanóny a fungovať vyslovene vlastne z Waveflow. Za mňa, ako pohľad niekoho, kto pracoval v účtárni, si myslím, že nie ako krátku dobu, tak je to skvelé riešenie, pretože nakoľko tam funguje fulltextové vyhľadávanie, tak účetní si dokážu v podstate veľmi rýchlo skontrolovať dokumenty a nemusia ich hľadať po šanónoch. To znamená, ak tam dokážete alebo potrebujete vyhľadať nejaký dokument na báze
alebo podľa čísla, variabilného symbolu, meny, čiastky a tak ďalej, tak to všetko sa v podstate vo Webflow dneska už dá. Zároveň tam funguje full textové vyhľadávanie pri rozšírenej filtrácii a podobné záležitosti, takže to už je potom asi možno na širšiu diskusiu, ale keď som to mala takto v skratke zhrnúť, tak asi takto. Díky moc. Já se vrátím ještě k té OCR funkcionalitě. Asi ne každý slyšel o Rosumu. A tam si myslím, že často může zaznít otázka, jestli to třeba nebude mít problém s češtinou, s českými znaky, jako třeba může mít Tesseract od Google. Tak jak to funguje s Rosumem? Je to spolehlivé? Oficiálne Rosum uvádza na svojich stránkach spoľahlivosť až 98%. My práve sme začali prednedávnom využívať ich nový modul Rosum Aurora, ktorý je vylepšený nielen z pohľadu celkového vyťažovania a z pohľadu toho, ako sa on učí, ale aj z pohľadu vyťažovania položiek, kde sa vlastne pri každej faktúre dá navoliť konkrétna štruktúra tých položiek. Kedysi to nebolo možné pri tej starej verzii, ale v Aurore práve to funguje veľmi dobre. Takže samozrejme záleží to od toho, v akej kvalite ten samotný dokument je. Každopádne, pokiaľ sa dokument vyťažuje z PDF-ka, prípadne nejakej kvalitnej fotky, tak kvalita je, alebo výsledok toho vyťaženia je veľmi dobrý. V princípe platí, čím častejšie zákazníci s Rosumom na začiatku nasadenia Webflow pracujú, tak tým spoľahlivejší výsledok čo najskôr dostanú. Samozrejme, po čase existuje možnosť, ak zákazníci vidia, že tá kvalita vyťaženia už dosiahla nejaký level, s ktorými oni sú spokojní a komfortní, vlastne spracovať to účtovníctvo tak, aby zamedzili nejakým chybám a nedostatkom, tak sa to vyťažovanie dokáže, alebo môžu si ho vypnúť vo Webflow. Takže z mojich skúseností, čo som videla, tá vyťaženosť alebo spoľahlivosť toho vyťaženia je veľmi vysoká, ale záleží od toho, v akej podobe je ten dokument, koľko má strán a čo vyťažujeme. A ešte keď sa možno pozastavím pri tom jazyku, nedokážem povedať z počtu jazykov, koľko ich dokáže rozoznať, ale viem, že určite dokáže rozoznať alebo vyťažuje aj v iných jazykoch, to znamená čínština, japonština a podobné. Takže jazyky, na ktoré sme my bežne zvyknutí, dokáže spracovať, vrátane angličtiny samozrejme a podobne. Jasně, takže nejenom české dokumenty, ale i cizojazyčné dokumenty. Ano. To znamená Webflow vyřeší oběhovou agendu, vyřeší expenses, což mě vede k tomu. A jaké typy dokumentů nebo jaká data se vyměňují vlastně mezi Webflow a Business Centralem? Tak kromě zmiňovaných účtenek samozřejmě nákupní faktury, nákupní zálohy, můžou to být i dobropisy. Tam to většinou u těch účtenek dává smysl asi zapojit nějakou mobilní aplikaci, kdy ty zaměstnanci s tím přijdou do styku, tak to rovnou jakoby do toho Webflow pošlou z toho mobilu. U těch ostatních dokladů často to posílají vaši partneři, takže to pošlou dodavatele. V některých případech ty účetní kanceláře přes Webflow sbírají i prodejní doklady, jakoby vlastně vystavené vůči zákazníkům, a je to pro ně komfortní platforma, protože je tam vstupní kanál, který často funguje přes e-mail, Rosun to vytěží, pak ta účetní v tom doplní nějaké jakoby třeba chybějící údaje, označí ten doklad jako hotový a pošle ho do Business Centralu a pak už si to vezme ten konektor a na pozadí ty data vlastně přenese. Takže to je z pohledu transakcí. Pokud jde o to, jaké se synchronizují číselníky mezi Business Centralem a Webflow jsou desítky možná různých číselníků, které by se normálně nastavovaly třeba importem pomocí Excelu. Nicméně naše API umí tu konfiguraci, která už existuje v Business Centralu, třeba seznam způsobů úhrady nebo účetní osnovu nebo seznam dodavatelů, umí do Webflow nasynchronizovat a ve Webflow už je možné tyto číselníky využívat pro vytěžování dokladů. Oni ty číselníky sebou v Business Centralu samozřejmě svazují nějaké další nastavení. Třeba u dodavatele je potřeba uvést, na jaký účet závazku se ty závazky zaúčtují a podobně. Tyto údaje už ve Webflow pak nenajdete, ale tím, že se vlastně použije jednotný číselník, který má další návaznosti v Business Centralu, tak to celé dohromady velice pěkně funguje. Jasně. Tu len možno, doplním, pretože mi to príde dosť dôležité. V princípe, ak sa dokument vyťaží, tak účetní potom sú schopné ho plnohodnotne aj zaúčtovať skrz práve tie číselníky, ktoré sa nám z Business Centralu prenesú. A tým pádom oni sú schopné pracovať jednak jednej, tak ako vidia ten dokument v Business Centrale, tak aj vo Webflow, to znamená predkontácie, podobné sadzby DPH sa vlastne prenáša všetko aj do Webflow, takže je to veľmi komfortné. Z hlediska logiky Business Centralu řešíme jenom režijní
nákupní faktury, nebo řešíme nákupní faktury obecně? Z pohledu třeba zbožových faktur je to trošku komplexnější, protože tam zpravidla už nějaká forma toho záznamu v Business Centralu existuje, typicky nějaká nákupní objednávka. To znamená, umíme samozřejmě vytěžit i zbožovou fakturu. Často se na to používá třeba EDI, což je jako jiná technologie, ale je to možné a pak je potřeba tam vlastně zařídit i to vypárování proti nákupní objednávce. Já vím, že ve Webflow nějaké nákupní objednávky jsou, nevím, jestli jsou i zákazníci, kteří ty objednávky použijí ve Webflow, ale obecně tohle je něco, co ještě třeba nemáme vyvinuté úplně jakoby do detailu. Principiálně jsme původně cílili hlavně na režijní faktury, ale zbožové umí ten konektor přenášet taky. Jasne. My ich z pohľadu Webflow dokážeme vyťažiť, to znamená, dokážeme obstarať aj vyťaženie položiek spomenutých už predtým. Každopádne neexistuje tam nejaké asi komplexnejšie prepojenie skladov. Tam na pozadí prebieha množstvo operácií a úprimne sa tomu asi úplne nechcem ani venovať, pretože je to zložitá agenda, ktorá úplne pod digitalizáciu účetníctví moc nepatrí. Je to proste skrz doména alebo skôr doména toho účtovného systému. Takže my ich dokážeme vyťažiť, ale nedokážeme ich úplne prepojiť, tie sklady. Teď, co když dojde při přenosu mezi Webflow a Business Centralu k chybě? Jakým způsobem se to řeší? Jo, tak k technologické chybě by mohlo dojít pouze k tomu, že se rozpojí něco v síti a ty servery na sebe nevidí. Jako to API je nedostupné, to se prakticky jako nestává. Co se však může stát je, že se třeba vytěží faktura od nového dodavatele a ten dodavatel není v systému ještě založený. Jo, to znamená, samozřejmě ve Webflow se vytěží údaje o tom dodavateli, adresy, podobně bankovní účty. Bankovní účty, pokud už je dodavatel registrovaný v Business Centralu, tak ten konektor si s nimi poradit umí a prostě ty nové vytěžené bankovní účty k němu doplní. Ale pokud se jedná o nového dodavatele, tak je potřeba k němu donastavit nějaké účetní schéma a tam skutečně závisí na nějaké jako konfiguraci uvnitř Business Centralu. Takže v tomto případě to funguje tak, že vytěžený dokument, který ve Webflow je vlastně dokončený a tou obsluhou, která třeba kontroluje ty data, jestli jsou správně vytěžená, tak když ho označí, že je hotový, tak se zařadí do fronty a v pravidelných intervalech ten konektor si ty nové doklady stahuje. A když dojde k chybě, to znamená Business Central konektor se snaží založit tu fakturu na dodavatele, který ještě neexistuje v Business Centralu, tak daná faktura dostane chybový stav. Ve Webflow se ukáže jakoby ikonka červená, že tam je nějaký jako chybový stav, je tam vykřičník. Vy přímo ve Webflow vidíte, dostanete stejnou chybu, jako by dostal uživatel Business Centralu, kdyby zadával doklad na dodavatele, který neexistuje. Takže vy musíte v Business Centralu založit nového dodavatele. On se s nějakým zpožděním jednotek minut dosynchronizuje do Webflow. Ve Webflow ho tam vyberete a daný doklad už projde jakoby bez chyby. To znamená, není potřeba přepínat mezi jednotlivý systémy, koukat se tam. Všechno komfortně ovládáte z toho Webflow a máte přehled o tom, jaká chyba nastala a zpravidla se znění té chyby vám řekne, co je potřeba udělat v systému. Potom je to vlastne na tom administrátorovi Webflow, aby zobrazil dôvod tej chyby, alebo teda čo tam presne nastalo pri tom prenose, no a rieši to buď to priamo s našou podporou, alebo na strane Artexu sa to vyrieši. Alebo na strane toho konektoru, tak. V rámci toho procesu zase toho spojení, co všechno se dá automatizovat vlastně? Tak možná začneme ve Webflow, co funguje automaticky. To, že přijde někam e-mail a vytěží se z něj dokument a že se rovnou nastaví ve Webflow, že se vytěží všechny údaje, co můžou, to jsou asi typické věci, co se automatizovat mohou. Jak to je zpravidla s každou funkcionalitou, která za sebou má nějakou umělou inteligenci, ona odbaví naprostou většinu případů, ale můžou nastat jakoby stavy, kdy něco třeba není dobře rozpoznaného. Ona může být nějaká kaňka na té faktuře, nebo může tam být něco jakoby špatně. To znamená, existuje nějaké malé procento případů, kdy si ten systém vyžádá nějakou uživatelskou interakci. Jo, takže pak to funguje tak, že ten uživatel se na to podívá, ten daný problém vyřeší, označí to, že to je hotový a odešle se to
něco dále. Na straně Business Centralu my zpravidla dostáváme ten doklad už hotový, jo? Protože ve Webflow, jak jste říkala, ta obsluha vlastně zařídí doplnění všech údajů, včetně těch dimenzí a podobně. To znamená, my teoreticky v Business Centralu, po té, co ty vytěžené doklady nasynchronizujeme, tak můžeme je zautomatizovat i do té podoby, že už se s nimi nemusí nic dělat a systém je automaticky zaúčtuje. Máme spíš ale zkušenosti, že se toho ty účetní zatím trošku zdráhají, jo? Že by se jim tam samo jako něco účtovalo do systému, minimálně to chtějí vidět a chtějí to ještě jednou zkontrolovat, než stisknou to tlačítko a zaúčtovat. Takže i to samotné účtování těch dokladů v Business Centralu se zautomatizovat dá taky. A další věc, co toho se týká asi případně ještě další oblast, to jsou úhrady. To znamená, když je nákupní faktura v Business Centralu a dojde k její úhradě z bankovního účtu, tak my z Business Centralu umíme přes konektor zpátky synchronizovat i ten stav úhrady a to může být samozřejmě částečný nebo úplný a zase ve Webflow je vidět detail i kdy a jakým dokladem byla ta platba uhrazena. Takže tyto věci se automatizují, nemusí se už řešit v tom druhém systému a samozřejmě jakýkoliv vytěžený doklad, který my nasynchronizujeme a zaúčtujeme v Business Centralu, tak sebou nese link a z každé zaúčtované faktury jsme schopni se prokliknout do toho originálního záznamu, to je taková ta základní obrazovka, ono to bude vidět potom na ukázce, tak můžete se podívat na ten zdrojový doklad PDF, vidíte, kdo to schválil, vidíte všechny jakoby předkontace. Jo? Takže to jsou vlastně všechny oblasti nebo procesy, které jsou automatizovatelné. Super, díky moc. Já si myslím, že asi nejvyšší čas k tomu, aby jsme přešli k jednotlivým ukázkám. Tak, pojďme k ukázkám tedy. Lucie, já poprosím o ukázku uživatelského rozhraní Webflow. Dobre, tak ja začnem vysvetľovať v princípe, ako sa jednoducho v tej aplikácii orientovať. Ide o to, že aplikácia sa člení na také dve časti. Na ľavej strane máme sekciu menu a na pravej strane máme sekciu, alebo teda rozhranie samotných dokumentov, s ktorými sa potom následne pracuje. Stĺpčeky, ktoré vidíme vo Webflow, tak si môžeme samozrejme potom jednotlivo nastaviť, to znamená prehádzať si ich podľa priority, pre akého užívateľa je aký parameter z faktúry potrebné vidieť. Samozrejme, každý užívateľ má to prostredie nastavené tak, ako sám chce. Čo je dôležité sledovať v sekcii tých dokumentov je samozrejme stav spracovania, čo je veľmi dôležité pre účetní, ale aj samozrejme pre tých manažérov ako takých. Ono je viditeľný ten stav jednak v stĺpčeku stav spracovania alebo v hornej lište, kde v podstate je vidieť, akými fázami ten samotný dokument prechádza. Na ľavej strane, len v krátkosti vysvetlím logistiku, alebo teda to usporiadanie tých jednotlivých častí. Je tam vlastne sekcia Moje úkoly, kde užívateľia narábajú so schválením, s kontrolou a s komentármi. Postup vysvetlím za chvíľku. A potom je tam rozhranie samotných dokumentov, ktoré je rozdelené podľa typov. To znamená, narábame buď to s faktúrami prijatými, s vystavenými faktúrami, s účtenkami, objednávkami, zmluvami, prípadne s inými dokumentami. Dôležité je spomenúť to, že každá táto zložka sa dá rozložiť alebo rozdeliť na rôzne ďalšie podzložky. To znamená, v princípe, ak zákazníci majú rozdelené tie faktúry prijaté na zahraničné alebo tuzemské, prípadne na cudzie meny, tak si môžu tie zložky vlastne jednotlivo pod seba ukladať. Určite všetkých zaujíma, ako ten dokument sa do Webflow dá dostať. Tých spôsobov, ako som spomínala v úvode, je hneď niekoľko. Môžu si užívateľia ten dokument pridať priamo z počítača, ak ho majú uložený z pevného disku v akejkoľvek podobe. Je možné tam nahrať aj ISDoc, je možné pracovať s PDF-kami, s obrázkovými formátmi a podobne. Ďalšia možnosť, ako som spomínala takisto v úvode, prepojiť si externé úložiska, ako je napríklad Google Drive, SharePoint, OneDrive a podobné platformy. Ďalšou možnosťou je práve mobilná aplikácia, ktorou môžu zákazníci dokumenty skenovať znovu do akejkoľvek zložky. Pri tom skenovaní sa môže vlastne tá daná zložka či podzložka zvoliť a nahrať dokument priamo do tej zložky, dokonca aj do fronty. To znamená viacero dokumentov naraz. Ďalšia možnosť, asi najviac používaná, by som povedala, sú zberné e-mailové adresy, ktoré sa na 3 kliky zakladajú vo Webflow. Tie zberné adresy sú stále prepojené s tou danou zložkou alebo typom toho dokumentu. Dokonca dá sa to namapovať aj na tú danú podzložku.
daného dokumentu. To znamená, že ak už povedzme zákazníci majú interne založenú fakturačnú alebo adresu, kam dodávateľia posielajú tie faktúry za svoje služby či zboží, tak si stačí navoliť jednoduché preposielacie pravidlo práve na tú zbernú adresu do Waveflow a ten tok tých dokumentov je potom automatický. Není treba sa obávať, že sa budú vyťažovať dokumenty, ktoré nie sú typovo faktúrou prijatou, pretože systém rozoznáva kľúčové slová a rôzne ďalšie dôležité parametre, ktoré v tom prostredníctvom práve rozsumu sú vyťažované. Takže ak tam dorazí povedzme dodací list alebo upomienka či nejaký iný dokument, tak je možné si ho potom vlastne zatriediť alebo ho odmazať priamo z prostredia Waveflow. Tieto právomoci má len administrátor. Pokiaľ tam dorazia viaceré PDF-ka alebo v prílohe je viacero PDF súborov alebo obrázkov, tak každá tá faktúra znamená jeden nový ďalší riadok vo Waveflow. Netreba sa báť, že sa tie dokumenty zlúčujú. Samozrejme, pokiaľ je potreba zlúčiť napríklad dodací list s faktúrou, tak je tam možnosť vlastne si tie dané dokumenty spolu prepojiť. To znamená zlúčiť ich dohromady, prípadne presunúť do ďalšej inej zložky cez rôzne menička, ktoré vo Waveflow vlastne sú. Vysvetlím v krátkosti prístup, alebo teda ako nasledujú kroky spracovania toho dokumentu. To znamená, krok 1 je to, že ten dokument do Waveflow nejakým spôsobom dostaneme, akoukoľvek formou. A tie kroky, ktoré nasledujú po nahraní dokumentu do Waveflow, si užívateľia môžu zvoliť podľa seba, pretože ten workflow sa dneska dá vlastne flexibilne meniť. Moje demo je nastavené tak, že po nahraní dokumentu do Waveflow sa automaticky na pozadí začne vyťažovať práve v aplikácii Rosum, ktorá je integrovaná u nás. Ako som spomínala, je to vlastne náš partner, ktorý nám toto vyťažovacie zariadenie alebo aplikáciu poskytuje. Ako náhle ten dokument je vyťažený, tak on zmení stav, to znamená v stave spracovania, jednak v tom stĺpčeku, alebo môžem si vlastne prejsť na tú danú lištu. Ako som spomínala, uvidím v stave spracovania zmenu toho stavu, že je dokument vyťažen. Následne po vyťažení po vyťažení putuje na schválenie. Takto je vlastne nastavené to moje demo. Každopádne, ak není potreba u nejakého zákazníka to schvaľovanie využiť, tak ten proces sa dá vlastne úplne z celého toho workflow vypustiť, takže nie je nutné ho využívať. Každopádne je to veľký pomocník v prípade, že je to potrebné. Takže ako náhle on sa vyťaží, schvaľovateľom, ktorí sú nejakým spôsobom za ten daný dokument zodpovedný, príde notifikácia. Jednak im príde raz denne notifikácia do e-mailu, ale do mobilnej aplikácie chodí notifikácia vlastne okamžite. To znamená, príde notifikácia stejne ako keď vám niekto napíše správu cez nejakú platformu, že máte nový dokument na schválenie. Prípadne, ak sa schváľuje z prostredia Waveflow, tak vaša úloha je vlastne naklikať si sekciu Moje úkoly, zložka ke schválení, kde vlastne potom máme zoznam všetkých dokumentov, ktoré nás tam na schválenie čakajú. Je jedno, či sa jedná o objednávky, o faktúry, prípadne ak sa schváľujú účtenky, tak je možné samozrejme schváľovať aj tieto dokumenty. Po správnosti by ten užívateľ mal urobiť dôležitú vec, a to, že ten dokument otvoriť a formálne ho skontrolovať, či naozaj daný dokument bol alebo nebol objednaný, alebo teda tá služba alebo zboží na tej faktúre, skontrolovať kľúčové údaje, čiastka, prípadne DUZP a podobné záležitosti, označenie nejakej dodávky a tak ďalej. Samozrejme vidíme náhľad toho dokumentu, na pravej strane je stále to PDF či fotka, no a na ľavej strane sú práve tie dáta, ktoré sa z tej danej faktúry vyťažili. Veľká pomoc je aj tá, že pokiaľ zákazníci účtujú na zakázky, na strediska alebo na činnosti, tak už v tomto kroku schvaľovatelia sú schopní zúčtovať aj na strediska tým, že si zaktivujú vlastne menu na ľavej strane, ktoré sa nazýva položky. Im sa tam vlastne zobrazí taký prázdny rámček, do ktorého si môžu vlastne pridať položky, navoliť si rôzne obchodné položky práve podľa spomínaných číselníkov, ktoré sa vlastne prenesú z Business Centralu. Môžu sa tým navoliť samozrejme rôzne strediska, zakázky, činnosti, prípadne sadzby DPH, ale to by som skôr povedala, že je asi rola účetní. Čo je ale dôležité, je vlastne zaranie tej jednotkovej ceny. Ako náhle ja vlastne potom pridám ďalšiu položku, tak ten zbytok tej čiastky toho zbytku, čo mi vlastne zbýva, sa mi alokuje znovu na tú ďalšiu položku, kde ja si môžem vlastne natvoriť alebo navoliť tú inú zakázku, činnosť a tak ďalej. Super vec je to v tom, že takto rozúčtovanú faktúru alebo základ toho DPH si môžem uložiť ako šablónu, to znamená, môžem to potom do budúcna použiť v prípade, ak potrebujem
že sa mi faktúra periodicky opakuje. Dodávateľ mi ju posiela každý mesiac, takže si ju môžem pod nejakým názvom uložiť a na budúce ho použiť. A zároveň môžem zvoliť aj spôsob použitia toho rozdelenia, to znamená nie podľa jednotkovej ceny, ale podľa počtu percent. Sú spoločnosti, ktoré fungujú aj na takejto báze, takže aj takáto možnosť vo Waveflow je. Následne, ak mám vlastne schválený alebo teda rozúčtovaný dokument, tak ho môžem samozrejme schváliť, prípadne mám možnosť ho aj zamietnúť, pokiaľ je z nejakého dôvodu nesprávny, služba alebo zbožie nebolo objednané správne, prípadne je tam nesprávna čiastka, tak s nejakým dôvodom ho môžem samozrejme zamietnúť. Musím ten dôvod uviesť stále, aby ten dotyčný človek, to znamená administrátor, vedel, prečo ten dokument bol vlastne vypustený z tej schvaľovacej cesty. Pokiaľ ho vlastne schválim, tak ten dokument putuje do ďalšieho kroku spracovania. V mojom prípade po schválení nasleduje proces kontroly. Proces kontroly je vyslovene časť, ktorú vo väčšine prípadov u klientov robia junior účetní, prípadne účetní, záleží od toho, ako ten proces vlastne majú nastavený. Spočíva to jednoducho v tom, že ten dokument býva vizuálne skontrolovaný alebo dáta, ktoré z neho boli vyťažené, sú kontrolované s tým fyzickým dokumentom alebo s tým dokumentom ako takým, ktorý nám do Waveflow dorazil. Odohráva sa to všetko v zložke ke kontrole, kde si vyklikám ten daný dokument a vlastne môžem s tým ďalej pracovať. Funguje to podobne ako v kroku predtým, to znamená na pravej strane mám náhľad dokumentu, na ľavej strane mám vyťažené dáta. Takto nejak vyzerá základný náhľad aplikácie Rosum, to je to čierne pozadie. Už v tomto kroku si vlastne ja na základe synchronizácie číselníkov môžem zvoliť dokladovú radu, do ktorej účtujem. To znamená dôležité rozoznať, či účtujem o faktúry prijatej, prípadne či účtujem dobropis alebo nejakú zálohovú faktúru alebo niečo podobného. Presne kvôli tomuto je dôležité si tú dokladovú radu zvoliť. Zároveň, ak validujem dáta, tak ma systém naviguje na to dané pole, odkiaľ sa ten daný dokument vlastne vzal, teda záznam vzal. Môžem validovať riadok poriadku, prípadne môžem sa vlastne pohybovať aj tabulátorom alebo si to preklikávať. Stačí validovať dáta, ktoré sú pre mňa dôležité, prípadne ak vidím niekde nejakú chybu, tak stačí, ak ten systém doupravím. Ak mi náhodou niekde niečo chýba, tak jednoducho môžem vlastne zvoliť možnosť, že to dané vyťažovacie pole odmažem a nastavím si ho odznova. Systém to zaznamená a na základe tých mojich úprav a korekcií on s nimi ďalej pracuje do budúcna. Takže čím aktívnejšie ja ho dnes používam, tým lepšie on bude fungovať v tej budúcnosti. Takže apelujem na klientov, pokiaľ Rosum začnú využívať, aby si na začiatku určite čo najaktívnejšie pracovali. Na úrovni Rosumu prebiehajú rôzne kontroly na úrovni dodávateľa, pretože máme aplikácie napojené na Rosum, na Ares a Vies, čo sú vlastne platformy, kde sa validujú údaje dodávateľov ako bankové čísla účtov, prípadne či sú spoľahliví platcovia, DPH a podobne. Takže týmto spôsobom potom vlastne prebieha validácia. Samozrejme prebieha aj validácia na úrovni IČA odberateľa. To znamená v prípade, ak sa náhodou dostane do spoločnosti nejaký podvodný dokument, ktorý nepatrí zrovna do vašej spoločnosti, tak vás systém na to upozorní. No. Základné funkcie ako rekapitulácia DPH prebieha pod samotným dokumentom v tomto rámčeku. Pokiaľ sú tam viaceré sadzby, tak sa to pekne linkuje pod seba. No. Zároveň systém dokáže dneska vyťažiť už aj úhradu zálohov, zmenné kurzy a podobné záležitosti. V princípe platí, čo je na tom dokumente a nachádza sa v dátovej štruktúre danej alebo faktúry prijatej, tak ten systém to vyťaží. Čo tam nie je, nemôžeme očakávať, že ten systém vlastne vyťaží. Dajú sa samozrejme vyťažovať aj položky, ako som spomínala, takže to je funkcionalita, ktorú si klienti môžu, nemusia zapínať. A už aj na úrovni Rosumu si môžu klienti ten dokument zaúčtovať. To znamená zvoliť si stredisko, zakázku, činnosť, predkontáciu. Pokiaľ to samozrejme robí človek alebo účetník, ktorá má tú vedomosť a vie ako na to, tak si môže vlastne tie predkontácie naúčtovať alebo vybrať už vlastne v tomto kroku. Výhoda toho je tá, že aj toto ten systém vlastne si pamätá a učí sa to do budúcna. To znamená, ako náhle mi príde dokument od rovnakého dodávateľa v podobnej čiastke a s podobným popisom, tak on mi vlastne predikuje to zaúčtovanie úplne sám. Pokiaľ mám takto dokument skontrolovaný, tak môžem ho potvrdiť. To znamená, že zahajujem proces prenosu do účtovného softvéru. Samozrejme, môžu tam byť aplikované ešte aj rôzne dielčie úkony. Ak by kontrolu vykonával nejaký juniorný človek, to znamená, nemohol by
alebo nebol by schopný ho zaúčtovať, tak dokument sa môže ešte zastaviť vo fáze, ktorú nazývame skontrolováno, a kedy pristupuje do systému senior účetník, ktorá vyslovene ho zaúčtuje, predkontuje na tie dané strediska zakázky činnosti, ak tam samozrejme ich nezvolil ten schvaľovateľ. No a následne, až to ona svojim seniorským slovom potvrdí, že ten dokument je zaúčtovaný správne, tak je prenesený potom do účtovného systému a tož je vlastne proces buď to manuálny, alebo automaticky, ako už vlastne bolo zmienené. S tým, že samozrejme sa tam potom prenáša odkaz na samotný dokument, takže účetní je potom schopná vidieť aj dokument, alebo teda je schopná sa dostať k tomu zdrojovému dokumentu skrz Business Central. Samozrejme všetko je potom viditeľné aj v stave spracovania, či už v tomto stĺpčeku. Ano. Můžeme ještě poprosit o ukázku vyhledávání v tom elektronickém archivu? Určitě. To znamená, chci vidět nějaké faktury za nějaké období od nějakého dodavatele, třeba něco jako účetní hledá. Samozřejmě jedna cesta je najít to v Business Centralu a prokliknout se, ale pokud daná účetní už pracuje v ten moment své flow, tak je to velice jednoduché. Určite. Dá sa vyhľadávať podľa kľúčových slov, čiže za mňa veľmi super vec. Stačí prekliknúť na zložku dokumentov, aby mi to vyhľadalo vlastne medzi všetkými dokumentami, nielen faktúrami prijatými, a napísať sem do hľadačika napríklad internet alebo net. A automaticky mi to vyhľadá vlastne všetky faktúry alebo dokumenty, ktoré toto kľúčové slovo obsahujú. Úplne rovnako to potom platí pri čiastke či mene. A pokiaľ klienti potrebujú nejaké pokročilejšie vyhľadávanie, to znamená nejaké dátumové rozhranie, tak tu v pokročilej filtrácii sa vlastne dajú potom vyklikať detaily, ktoré potrebujeme, to znamená napríklad dátum prijatia, a dá sa tam vlastne nastaviť od do, prípadne rôzne podmienky toho vyhľadania, tak, aby ste dostali ten konkrétny výsledok. A zároveň si to môžete vlastne uložiť, a dnes už je možné dokonca si vytvárať aj vlastné pohľady. To znamená, ak užívateľ nejak často pracuje s konkrétnym vyhľadávaním, tak si môže to vyhľadávanie uložiť do toho vlastného pohľadu sem, kde je sekcia Moje úkoly. Úplne stejným spôsobom potom pracujeme aj s účtenkami. Nechávame na klientoch, či si ich nechávajú vyťažiť alebo nie. Takže tam je samozrejme rozdelenie účtenky pri platbe hotovosti alebo kartou. To znamená, sa to potom prenáša do tej správnej agendy, či už je to pokladná alebo ostatní závazky. A čo sa týka ešte vyťaženia, tak vyťažiť sa samozrejme dajú aj faktúry vydané, ale to nechávame na klientoch a ich rozhodnutí, pretože primárne náš modul slúži na to, aby sme v podstate tie faktúry vydané archivovali. A princíp objednávok je v zásade vlastne veľmi jednoduchý. Tam sa vydá pokyn na to, aby sme objednali nejaké zbožie alebo službu od konkrétneho dodávateľa. Takže stačí ten dokument jednoducho vygenerovať, naklikať si tam v podstate dodávateľa, zavoliť tam nejaký popis, to znamená, čo konkrétne objednávať, a navoliť položku, ktorú chcem, aby mi ten daný dodávateľ vlastne dodal. No. Což ale v případě Business Centralu asi často vzniká, protože to má nějaký další skladové procesy a návaznosti asi v Business Centralu. Ale je to zajímavá ukázka třeba pro uživatele jiných systémů, který toto nemají nebo vystaví faktury někde jinde. Stejne tak sa potom dajú tvoriť rôzne šablóny presne na tieto typy dokumentov a podobne, takže to len v krátkosti, a dajú sa plnohodnotne zarchovať aj zmluvy, takže ošetriť sa časovým razítkom, prípadne dajú sa aj online podpísať, nakoľko máme Webflow napojené na platformu Signy, čo je online podpisový nástroj. Už len v krátkosti, samozrejme, jak som vysvetľovala princíp zamestnaneckých videov, dá sa dneska táto funkcionalita klientom vlastne sprístupniť skrz rozhranie Webflow, a samozrejme potom s tým úzko súvisiace aj prepojenie s bankou, pokiaľ by klienti neplatili záväzky z Business Centralu, neprenášali by tie úhrady do Webflow, tak si môžu vlastne generovať platobné príkazy aj priamo z Webflow skrz banku a bankové prepojenie, kde dneska je možné vlastne napojiť už rôzne banky cez API práve toho bankového prostredia. Tak, to si myslím, že je asi v kostke všetko. Možno ešte úplne nakoniec by som spomenula, že Webflow je dneska prepojiteľné už s mnohými ďalšími aplikáciami, ktoré na pozadí majú otvorené API rozhranie, takže ak nejaký zákazník má špeciálnu požiadavku, tak náš technický tím to veľmi rád preverí, či je takéto prepojenie vlastne s danou aplikáciou možné. Díky moc za rozsáhlou ukázku. Tak a jestli se můžeme kouknout na ukázky konektoru do Business Centralu, Artexu. Michale, si spojená ukázka pro
nastavení toho konektoru a mapování číselníků. Můžeme se na to podívat? Dobře, já toho určitě nebudu mít tolik co ukazovat, protože role toho konektoru je na pozadí tam tak jako různě ty informace vyměňovat a naopak, aby o tom nejlépe uživatelé vůbec nevěděli. Takže je tam samozřejmě potřeba nastavit ten konektor jako takový, namapovat tam ty API, jo, je tam nějaký jakoby zabezpečení, k tomu se vytváří nějaký autentizační profil, je potřeba tam nastavit nějaký části URL, které identifikují tu správnou organizaci, protože ta firma může mít několik organizací. Jo. To znamená, de facto to funguje tak, že na straně Webflow může být několik organizací a na straně Business Central může být několik společností a v každé z nich je potřeba to nastavit zvlášť, aby se to jako nemíchalo dohromady. Měli jsme i případy, že více Webflow prostředí se potkalo v jedné aplikaci nebo v jedné společnosti v Business Central, takže ta šíře nastavení je poměrně jakoby veliká. Co je teďka vidět na té ukázce, je, že se tam zadává nějaký jako profil, kde tyto klíče a hesla se musí jakoby nastavit. V dalším kroku je potom mapování číselníků. Já se k němu vrátím jakoby za chviličku. Tam je předefinovaný nějaký template obecně na ty typické tabulky, které se mapují. K detailům se ještě vrátím. Další věc, která se mapuje, jsou dimenze. Ve Webflow jsou dimenze specifické, to znamená aktivity, smlouvy, nákladová střediska, zaměstnanci, jsou tam vozidla. V Business Centralu je to nastavitelný číselník, vy můžete mít v Business Centralu těch dimenzí velké množství, takže je potřeba je spolu provázat. Zase se ještě maličko k tomu vrátíme. Další věc je DPH, musí se nastavit sazby, jsou tam nějaká specifika, pokud je ta společnost neplátce, tak se ty údaje o DPH prakticky jakoby nevytěžují. Zase ve Webflow jsou sazby nulová, snížená základní na straně Business Centralu. To musíme promapovat na konkrétní hodnoty z nějakého číselníku sazeb DPH. Další údaje, které se mapují, jsou číselné řady. Každá účtenka nebo záloha nebo nákupní doklad je svázaná s Business Centralem s nějakou číselnou řadou. Těch číselných řad může být i více. To znamená, to, co teďka vidíte v tom průvodci, je, že se mapují typy těchto vytěžených dokladů na konkrétní přednastavené číselné řady v systému. Pak jsou tam způsoby úhrady, je potřeba definovat ty, které se v systému používají, aby se tam nesynchronizovaly ty, které se naopak nepoužívají. No a v dalším kroku, to už je jako skoro závěr toho průvodce, se nastavují ty úlohy, protože ne všechny úlohy musí běžet každou minutu, ono by to ten systém zbytečně zatěžovalo. To znamená, typicky se ty úlohy, které vytěžují a které přenáší vytěžené doklady, ty jsou spíš častěji, aby ta účetní měla k dispozici ty výsledky hned, kdežto ty úlohy, které obsluhují synchronizaci těch číselníků, tak ty můžou třeba běžet méně častěji. Další jsou už velice specifické věci, třeba kód pozdržení, pokud chceme vědět, že tato faktura nemá jít hned k platbě, ale má se ještě jakoby s ní počkat, jestli se nějak upravují množství na řádcích, jestli jsou nějaké jako údaje povinné a tak dále. Takže jsou tam nějaké ještě jakoby podružné údaje. Další nastavení se týká, jestli se vytěžené bankovní účty mají automaticky zakládat, anebo jestli upozorní, pozor, je potřeba v Business Centralu nastavit nový bankovní účet a potom se ten daný doklad jakoby prosynchronizuje. To znamená, některé chování je možné i ovlivnit na základě toho, jak je daná společnost zvyklá s tím systémem pracovat. Tak, já jsem ještě říkal, že se vrátíme k synchronizaci číselníků, takže teďka na této další ukázce vlevo vidíte jakoby ty číselníky z Webflow, jich zhruba nějakých 10-15. Na pravé straně vidíte příslušné číselníky z Business Centralu. Přičemž platí, že na straně Webflow můžou ty číselníky mít trošku jinou strukturu než na straně Business Centralu. Není to vždycky 1:1 ta tabulka, typicky třeba ty dimenze. My máme v Business Centralu jednu tabulku, kde jsou všechny dimenze, kdežto ve Webflow je každý ten číselník má jakoby samostatnou tabulku. Další věc, která se v tom synchronizačním mechanismu dá nastavit, je filtrování. My samozřejmě asi nemá smysl synchronizovat
všechny dodavatele, včetně těch, kteří jsou uzavření. Jo, třeba už je nepoužíváme, nebo od nich jako firma nenakupuje. Další typickou ukázkou je potom třeba účetní osnova. Jo, zpravidla na nákladových fakturách se nebudou používat výnosové účty, takže je možné odfiltrovat účetní osnovu tak, aby zobrazovala pouze nákladové účty, typicky v české účetní osnově ty, které začínají na 5, a systém do Webflow pak prosynchronizuje jenom nějaký vybraný, nafiltrovaný segment účetní osnovy z Business Centralu. Takže to je taková asi základní, tady ještě ukazujeme nahoře, že kromě mapu vy můžete i vybírat jednotlivá pole, do toho detailu zabíhat nebudu, a můžete i vynutit, že se to jako zahodí a udělá se plná synchronizace, anebo že se synchronizují pouze změny. Takže i tlačítkem, pokud jste provedli nějakou změnu systému, nechcete čekat na to, až bude třeba večer probíhat automatická úloha, tak si můžete vynutit tu synchronizaci pomocí stisku tady tlačítka, synchronizovat všechny tabulky nebo synchronizovat změny dané tabulky. Takže to je asi za to nastavení. Super. A můžeme se podívat na to, jak vypadá vytěžení dokladu a jeho přenos do Business Centralu posléze? Ano, já tady nebudu asi ukazovat úplně všechny doklady, ukážeme si to na nákupní faktuře. To znamená, následujeme vlastně všechno to, co ukazovala Lucie v té předchozí ukázce. Máme vytěžený doklad, který je doplněný, je schválený a uživatel jej připojil k nějaké konkrétní číselné řadě. Víme, že to je daňový doklad jakoby nákupní faktury a my teda pomocí akce jej odešleme do systému. To znamená, přepne se stav vytěženého dokladu, že je připravený na přenos do systému. A teďka buď můžete počkat na nějakou úlohu, která běží třeba jednou za 5 minut, anebo se přepnete do Business Centralu a manuálně si vynutíte synchronizaci číselníků, což teda ukazujeme teďka jakoby v ukázce, aby to bylo rychlejší pro vás. A teďka doklad se přenese tak, jak byl vytěžený, tak se přenese do Business Centralu. Pokud nedojde k žádné chybě, tak tam uvidíte zelenou ikonku ve Webflow, že doklad byl přenesen do ERP systému a všechno proběhlo v pořádku. Takže v Business Centralu se podíváte do agendy nákupních faktur, dohledáte příslušný doklad, a jak jsem říkal, zpravidla tady už nemá uživatel moc co dělat, jo? Protože veškerá práce proběhla na straně Webflow a my už jenom slízneme takzvaně tu smetanu a všechny údaje jsme do systému zadali. Není potřeba je tam vyplňovat, minimální riziko nějaké chybovosti a podobně. A samozřejmě po zaúčtování ten doklad je možné prokliknout, je tam ikonka otevřít doklad ve Webflow, čímž se otevře ta úvodní obrazovka z Webflow v detailu vytěženého dokumentu. Takže to je taková asi podle mě základní ukázka, jak funguje proces přenosu vytěženého dokladu. Z pohledu Business Centralu je to spíš taková jako minimalistická ukázka, protože tam není moc co ukazovat. Prostě data se zadají do Business Centralu. I tak díky moc za ukázku, ostatně díky oběma. A pomalu se blížíme do závěru. Já bych ten závěr využil pohledu do budoucnosti. To znamená, já se zeptám Lucio, a plány a novinky ve Webflow, co chystáte? Určite nás čaká zajímavý výhľad, si myslím, do roku 2025. Našim takým ako najväčším otvárakom boli práve alebo správa tých zamestnaneckých výdajov, o ktorých som hovorila, náš spoločný produkt s Českou sporiteľňou. Takže to je teraz aktuálne v pilotnom provoze, kde vlastne testujeme všetky tie funkcionality, zbierame spätnú väzbu a vylepšujeme posledné múchy, ktoré by sa tam mohli objaviť. Takže plánujeme to aktívne rozvíjať behom celého roka. No a ďalšia feature, ktorá sa už vlastne dneska už vo Webflow dá využiť, je v podstate iná metóda alebo iná forma vyťažovania účteniek, pretože máme vlastne svoje generatívne AI, ktoré si už klienti môžu dneska vlastne vo Webflow zaktivovať. Takže to je tiež jedna taká nová vec, ktorá už aktuálne vo Webflow je možná. Ďalej, čo chystáme, je to skorej výhľad asi na taký druhý kvartál, by som povedala. Priebeh druhého kvartálu je to, že nám pribudne vo Webflow aj manažerský dashboard, kde bude možné si vlastne vyfiltrovať alebo bude zobrazovať a obsahovať analýzy rôzneho typu, či už sa bude jednať o záväzky, pohľadávky, náklady,
a prípadne rôzne štatistiky z pohľadu spracovania dokumentov, to znamená, v akom stave je koľko dokumentov z pohľadu schválenia, vyťaženia a tak ďalej, budú voľne vlastne k náhľadu a mohlo by to tým manažerom tiež o niečo tú prácu uľahčiť, len zdôrazňujem, že samozrejme tieto dashboardy nebudú obsahovať všetky účtovnícke údaje, pretože to je doména práve toho účtovného systému. Ďalej nám určite pribodne aj správa budžetu, to znamená, bude sa dať natvárať aj budžet na dané stredisko, prípadne na nejakú zakázku a tak ďalej, kde sa budú dať samozrejme potom automaticky priradiť aj nákladové položky práve k tým budžetom, to znamená spárovať konkrétnu faktúru s daným nákladom tak, aby ste videli plnenie toho daného budžetu. To znamená, aký objem tam je naplánovaný, aké je plnenie, prípadne koľko bolo preplnených z daného budžetu. Čo nás ďalej čaká, je to vlastne tiež v súvislosti s tými zamestnaneckými výdajmi alebo správou zamestnaneckých výdajov je vlastne vyúčtovanie tých osobných výdajov, to je práve funkcionalita, ktorú som tiež spomínala, že v rámci nahrávania dokladu si bude môcť vlastne zamestnanec jednak navoliť čas tých svojich súkromných výdajov, ktoré tam platil. Prípadne ak narába zamestnanec aj s firemnými peniazmi a platí to zo svojho, tak bude môcť vlastne si vytvoriť vo Webflow aj to samé svoje vyúčtovanie. Ďalej bude možné vo Webflow si vytvárať aj pokladny, to znamená tzv. Peňaženky pre daného zamestnanca. To znamená, ak alokujeme alebo ak dávame zamestnancom firemné peniaze, tak budeme vedieť priradiť tú danú peňaženku alebo pokladnú danému zamestnancovi a budeme si vlastne mesačne robiť nejaké povedzme ako párovanie, respektíve správu tej danej peňaženky alebo pokladny a bude to hlavne zautomatizované. To je asi zatiaľ všetko z tých noviniek. Ja som si istá, že naše produktové oddelenie určite nás behom roka obohatí aj o iné aktuality, alebo teda novinky, ktoré budú do produktu nasadzovať. Toto je zatiaľ taký výhľad na najbližší prvý, respektíve už bežiaci prvý a druhý kvartál. I tak těch novinek není málo rozhodně. Díky moc. Michale, co na straně konektoru? My tam nějaké novinky taky připravujeme. Postupně, jak se ten konektor dostává většímu množství zákazníků, tak občas jsou tam velice specifické požadavky. My jsme schopni ten konektor i customizovat vyloženě na míru, pokud je nějaká funkcionalita tak obecná, že nedává úplně smysl zahrnout ji v rámci obecné funkcionality toho konektoru. Občas ten podnět je i takový, že si myslíme, že to je dostatečně obecné. Typicky v poslední době jsme řešili přidání funkcionality pro ty neplátce DPH, což není jakoby standardně zákazník asi pro systém Business Central, ale občas takové jakoby potřeby jsou. Co připravujeme do budoucna? Vyslyšeli jsme prosbu už více zákazníků, kteří by rádi mezi Business Centralem a Webflow synchronizovali prodejní doklady. To znamená nejenom dodavatele a nákupní faktury a zálohy, ale i zákazníky, číselných zákazníků a synchronizovat vlastně vytěžené prodejní doklady. Takže zase není to úplně typický požadavek, ale protože se vyskytl ve více případů, tak jsme to zahrnuli do našeho roadplánu a během příštích 2 měsíců by tato funkcionalita tam měla se objevit. A pak připravujeme jakoby mezinárodní verzi konektoru. U toho Business Centralu to funguje tak, že každá země má nějakou specifickou lokalizační vrstvu v tom systému a nějaké procesy. V České a Slovenské republice se typicky řeší variabilní symbol, což je naše specifikum a v jiných zemích není. A ten konektor bohužel buď je vázaný na tu jednu konkrétní specifikaci, anebo připravujeme jako mezinárodní konektor pro Business Central, který není vázaný na jednu konkrétní funkcionalitu jedné lokalizace, a ten by měl pak fungovat v jakékoliv zemi. Souvisí to i s plány Webflow na expanzi do dalších zemí. Takže připravujeme jakoby druhou verzi konektoru, která bude taková univerzálnější. V některých případech tam bude ta funkcionalita trošku chudší, ale bude neomezená z pohledu lokalizací. Super. Ďakujem za doplnenie, že si to teraz spomenul. Áno, jak už zaznelo, plánujeme expandovať aj do iných zemí. Tento rok nás vlastne čakajú s tým spojené aktivity, pretože už nám vlastne formálne funguje aj pobočka na nemeckom trhu, takže budeme určite vyvíjať väčšie aktivity aj na tomto trhu behom nasledujúceho roku. A tešíme sa na to samozrejme. Veľké plány, veľké výhľady. Díky moc oběma a příště zas. Ďakujem.